Zdravím, moje meno je Samuel Vilkovský, som šéfredaktor časopisu Fotbal netradične. 7.12. vyšlo jeho nové číslo a už 7. januára môže čakať jeho ďalšie vydanie, ktoré bude plné skvelých článkov. Ak sa zaujímaš o futbal viac, určite si prečítaj aj ukážku knihy o Mourinhovi od Lukáša Prážu, ktorá je úplne zdarma. Prejdime ale k videu. V dnešnom videu si spoločne zrekapitulujeme futbalový rok 2017, ktorý bol opäť veľmi pestrý. Ukážeme si 10 najudalostí, ktoré sa stali v našom futbalovom svete. Začneme fantastickým príbehom Islandu, ktorý už v roku 2016 dobil futbalový svet tým, že sa prebojoval do štvrťfinále majstrovstiev Európy. V roku 2017 na svoj úspech táto krajina naviazala a postúpila na majstrovstvá sveta 2018. V skupinovej fáze narazila na Argentínu, Chorvátsko a Nigériu. Ďalší krásny moment sa udial nedávno. Harry Kane sa stal najlepším strelcom roku 2017, keď prekonal aj dve najväčšie hviezdy súčasného futbalu, Messiho a Ronalda. Svet čakal na zosadenie tejto dvojice 7 rokov. Kane taktiež strelil najviac gólov v kalendárnom roku Premier League, keď na tróne vystredal Alana Shearera. V roku 2017 taktiež skončila štvoročná dominancia PSG, ktorá bola ukončená famóznym Monakom, na čele s Mbappem, Falcaom, Lemarom alebo Fabiňom a Bakayokom. Monako dotiahlo ďaleko aj v Lige majstrov a právom označím tento úspech za jeden z najkrajších, aký nám tento rok priniesol. V tomto roku sme sa dočkali taktiež zásadnej zmeny vo formáciách. Samozrejme, Juventus ju presadzoval oveľa skôr, v Anglicku ju skúšal aj Van Gaal. No rok 2017 bol špecifický tým, že priniesol obrovský boom vo využívaní troch obrancov. Chelsea s týmto rozostavením získala titul, neskôr sa tejto formácie chytil aj Arsenal a Tottenham. V tomto ročníku ju skúšal napríklad aj Manchester City alebo Manchester United. Prechádzame k trošku smutnejšej téme, respektíve k téme, ktorá mnohých šokovala. Po 9 mesiacoch od zisku titulu, po neveľmi presvedčivých výsledkoch v novej sezóne, Leicester City vyhodil Claudia Ranieriho. Strojca najkrásnejšieho príbehu, aký dokáže priniesť len futbal, sa musel z klubu porúčať. Nad tým, či išlo o správny krok, môžeme len špekulovať. Francesco Totti, Frank Lampard, Philipp Lahm, Xabi Alonso, Andrea Pirlo, Kaká alebo Dirk Kuyt. A verím, že som na niekoho ešte aj zabudol. Tí všetci ukončili v roku 2017 svoju bohatú kariéru. Naše detské vzory už na ihrisku nikdy neuvidíme. Môžeme byť radi, že v roku 2017 sa v pozitívnom svetle ukázalo viacero mladých futbalistov. Rok 2017 bol taktiež rokom šialených prestupov. Za ten úplne najšialenejší, o ktorom by sa nám v takom roku 2007 ani nesnívalo, sa uskutočnil na trase Barcelona PSG, kedy francúzsky šampión zaplatil z Neymara vyše 220 miliónov eur, čím dvojnásobne prekročil cenu Paula Pogbu a posunul tak ceny všetkých hráčov na oveľa vyššie čísla. Ak by som sa vás opýtal na zápas roka, verím, že väčšina by zvolila ten, v ktorom Barcelona dokázala nemožné. Ak vstupuje keď do odvety s Mankom 4-0, veľké šance vám nedávajú. Barcelona však v odvete dokázala vyhrať 6-1, keď samotný postupový gól strelil v 95. minúte Sergi Roberto. Futbal zažil niečo, čo už možno nikdy nezažije. Jednoznačne išlo o najkrajší comeback v histórii futbalu. Predposledný bod bude zrejme najkontroverznejší. Cristiano Ronaldo vyrovnal Lionela Messiho v počte zlatých lopt a súboj pokračuje. Samotné rozhodnutie nespochybňujem, nie som však ani jeho zástancom. Rozoberám fakty. 5-5. Taký je aktuálny stav zisku tohto prestížneho individuálneho ocenenia. Skončí tento súboj remízou? Alebo dokáže niekto z dvojice svoje číslo ešte navýšiť? Posledný bod sa bude opäť týkať Realu Madrid. Dôvod? Dokázali niečo, čo sa ešte nikdy nikomu v novodobej histórii futbalu nepodarilo. Dokázali obhájiť titul v Lige majstrov. Tento úspech ich právom zaraďuje na pomyselné prvé miesto v tomto futbalovom minirebríčku. Či ste alebo nie ste fanúšik Realu Madrid, tento úspech je výnimočný. Moje meno je Samuel Vilkovský a som šéfredaktor časopisu Fotbal netradične. V závere videa si spomenieme na tých, ktorí svoj život spojili s futbalom. No žiaľ, nás v tomto roku navždy opustili.